Milí súrodenci, je útorok o 6. večer a my sa opäť stretávame pri vysielaní z Brezňanského kresťanského spoločenstva Milosť. Srdečne vás všetkých pozdravujem a predtým, ako sa budeme venovať Božiemu slovu, poďme sa spoločne zjednotiť v modlitbe. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za to, že si s nami aj v tomto čase, ktorý je pre mnohých pohnutý, a prosíme ťa o to, aby si sa nás dotýkal. Keďže nemôžeme mať spoločenstvo spolu navzájom na základe osobnej prítomnosti, tak ťa prosíme, aby si nás aj takto na diaľku spojil, zjednotil, nech môžeme byť jedno v duchu a nech Tvoje Božie slovo a Tvoja prítomnosť nech sa nás dotýkajú a nech aj po tomto vysielaní môžeme byť povzbudení na vnútornom človeku a nech rastie naša viera. Ďakujeme Ti a prosíme ťa, hovor ku nám. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Chcem vás všetkých takto pozdraviť a aj vám chcem dať jednu takú príležitosť. Ak viete o niekom, a teraz hovorím k Brezňanom, v Brezne, kto by potreboval pomôcť, napríklad nejaký starý človek, že keďže je karanténa a vôbec nie je vhodné, aby starší ľudia vychádzali von, tak ak by nejaký starý človek potreboval pomôcť a počúvate nás, spokojne sa na nás obráťte, napíšte nám na našu facebookovú stránku alebo môžete použiť aj e-mail brezno@milost.sk a napíšte meno, napíšte kontakt na seba, môžeme sa s vami spojiť a môžeme vám priniesť nákup alebo nejakým takýmto podobným spôsobom pomôcť. Verím tomu, že Pán povolal cirkev, aby bola pomocou aj v týchto časoch, tak ak potrebujete doniesť nákup, pokojne sa nám ozvite, napíšte nám. Ešte opakujem, hovorím k Brezňanom, lebo veľmi ťažko z Brezna obslúžime niekoho, kto býva ďaleko, ale Brezňania, ozývajte sa nám. Moja dnešná téma určitým spôsobom nadväzuje na to, o čom sme sa rozprávali v nedeľu. V nedeľu sme hovorili o Večeri Pánovej, o moci, ktorá je vo Večeri Pánovej. A viete, že skrze Večeru Pánovu prijímame telo Kristovo a krv Kristovu. A ja dneska budem hovoriť o moci Kristovej krvi. Ľudia toho vedia relatívne málo o tejto veci a pritom v Biblii je toho tak veľa popísaného. Budem rozprávať o tom, čo pre nás získala a čo pre nás znamená krv Pána Ježiša Krista preliatá na Golgotskom kríži. Poďme sa pozrieť na taký základný verš pre dnešnú kázeň a to je pasáž z epištoly Židom z 9. kapitoly, verše 11 až 14. Keď však prišiel Kristus, veľkňaz budúceho dobra, cez väčší a dokonalejší stan, nie rukou zhotovený, čiže nie z tohto stvoreného sveta, raz a navždy vošiel do svätyne, no nie s krvou capov a teliat, ale so svojou vlastnou krvou a tak získal večné vykúpenie. Veď ak už pokropenie krvou capov a bykov a popol z jalovice posvecuje poškvrnených, aby boli telesne čistí, o to viac krv Krista, ktorý mocou večného ducha sám seba priniesol Bohu ako nepoškvrnenú obeť, očistí nám svedomie od mŕtvych skutkov, aby sme mohli slúžiť živému Bohu. Amen. Táto pasáž dáva do takého kontrastu to, čo znamenali starozákonné obete, kedy Izraelci prinášali Bohu obete v podobe zvierat, ktoré obetovali na oltári, ktoré zarezali. Boli to ovce, boli to kozy, mohli to byť aj vtáky, napríklad holúbeta. A tieto obete sprostredkovali tú veľkú večnú pravdu, že hriech, ak má byť potrestaný, tak musí byť preliatá krv. V starej zmluve Boh dal Izraelcom možnosť preliať krv zvierat, ako takú kvázi zástupnú obeť za hriechy Izraela a tým spôsobom tieto hriechy mohli byť prikryté. A písateľ listu Židom tu dáva do kontrastu starozákonné obete s obeťou Pána Ježiša Krista. Hovorí o tom, že náš veľkňaz, Pán Ježiš Kristus, priniesol obeť, ktorú stačilo priniesť iba raz
píše tu, že raz a navždy vošiel do svätyne a nebola to krv zvierat, ktorú priniesol, ale doniesol svoju vlastnú krv a tak nám získal večné vykúpenie. A to je môj prvý bod, o ktorom chcem dneska hovoriť. Obeť Pána Ježiša Krista, jeho preliatá krv spôsobila jednu úžasnú pravdu, ktorú všetci môžeme vo svojom živote zažívať a ktorej môžeme veriť. A síce bolo za nás zaplatené. Kristova krv nás vykúpila. Vykúpila nás z hriechu, z dôsledkov hriechu, vykúpila nás a zachránila nás pred Božím hnevom a spôsobila to, že nepatríme už sebe, nepatríme diablovi, nepatríme svetu, nepatríme hriechu, ale patríme práve Bohu. Takže keď kresťan uverí a príjme do svojho srdca Ježíša Krista ako svojho pána a spasiteľa, v jeho živote začne platiť táto úžasná duchovná pravda, že patrí Bohu, že bol navéky vykúpený, že už nie je otrokom. Tá symbolika vykúpenia veľmi súvisí s tým konceptom otroctva, ktorý bol v starom svete, alebo v starovekom svete bežný. Vtedy bolo otrokárske zriadenie, takže ľudia vlastnili otrokov a jediný spôsob, ako sa mohol otrok oslobodiť, bolo buď, že zomrel, alebo že ho jeho pán dobrovoľne propustil, čo sa nedialo veľmi často. Zvyčajne to robili tí otrokári otrokom, ktorí chceli nejakým spôsobom odmeniť, napríklad, ktorí im verne slúžili celý život, tak tesne pred smrťou alebo ku koncu ich života ich prepustili a urobili ich slobodnými ľuďmi, alebo keď nejaký otrok mal významnú zásluhu, napríklad zachránil život svojho pána, tak ten pán ho potom propustil. A bol ešte jeden spôsob, ako mohol otrok nadobudnúť slobodu, a síce, že ho niekto vykúpil a slobodu mu daroval, alebo že sám ten otrok nazhromaždil dostatočný počet financií, ktoré potom zaplatil svojmu pánovi a tak si kúpil slobodu. Pán Ježiš Kristus zaplatil tú najvyššiu hodnotu. V nedeľu sme rozprávali o tom, že život osoby, život človeka alebo zvieraťa je v krvi. Že krv je čosi, čo funguje ako akési médium života, element života, ktorý je v nás prítomný. Keď z človeka vytečie krv, človek zomrie, doslova položí svoju dušu alebo vyleje svoju dušu, aj takéto výrazy sú používané v Biblii. A keď Pán Ježiš Kristus za nás prelial svoj život, prelial svoju krv na kríži, tak zaplatil tú najvyššiu cenu, aby všetci sme mohli byť slobodní. Preto keď vieme, čo znamená Kristova krv, môžeme vedieť to, že už diabol nie je našim pánom, že hriech nie je našim pánom, že už nie sme otroci, ale sme slobodní ľudia, alebo presnejšie povedaní, patríme Kristovi. A byť otrokom, byť služobníkom Ježiša Krista je niečo oveľa, oveľa vzácnejšie, ako to prežiť život nezávisle od Boha. Lebo nezávisle od Boha znamená byť otrokom hriechu, ale byť otrokom Božím znamená byť skutočne slobodný. Takže to je prvý bod. Kristova obeť nám získala večné vykúpenie. A aj ten prívlastok večné znamená, že to nie je niečo relatívne, niečo časné, ale večné vykúpenie znamená, že naveky patríme Pánovi, naveky sme oslobodení od hriechu, od moci tmy, od moci smrti, od moci pekla. A to je veľmi dobrá správa. A potom v tom 14. verši sú napísané ďalšie dve veľmi dôležité skutočnosti. Prvá hovorí o tom, že Kristova krv nám očistí svedomie od mŕtvych skutkov. To je veľmi zaujímavá vec, lebo mnohí kresťania sa boria s problémom zaťaženého svedomia. Že neustále v ich živote je prítomný taký zvláštny, veľakrát iracionálny pocit viny. Že žijeme, slúžime Pánovi, chodíme po tomto svete a cítime sa nejak zvláštne divne, ako keby sme sa prehrešili. A Kristova krv má úžasnú schopnosť. Ak v ňu veríme, ak ju prijímame do svojho života, vie úplne očistiť naše svedomie. Viete, písmo hovorí v Židom 9.22, že bez vyliatia krvi nie je odpustenie hriechov. To znamená, keď je vyliatá krv, sú odpustené hriechy. Ale to, čo je napísané v tom 14. verši, ktorý sme teraz čítali, je, že nielen
hriechy, ale aj mŕtvé skutky nám môžu spôsobovať tieto pocity viny a naše svedomie môže byť očistené od mŕtvých skutkov. A teraz je tu otázka. Čo sú tie mŕtvé skutky? Mŕtvé skutky totiž to nie sú iba hriechy, lebo hriech je hriech a hriech samozrejme je mŕtvý skutok, lebo v ňom nie je vôbec nič zo života, ale mŕtvý skutok môže byť aj niečo, čo nie je hriech. A ja by som dnes povedal, že sú to všetky márne skutky. Všetky skutky, ktoré znamenajú nenapĺňanie Božej vôle. Tá márnosť života bez Boha. A človek môže byť z tohto úplne oslobodený. To znamená, keď prijímame do svojho života tú skutočnosť, čo pre nás znamená krv Kristova, môžeme byť úplne, ale úplne oslobodení od každého trápenia, od každého pocitu viny a môžeme zamerať svoj život úplne iným smerom. Ďalšia vec, ktorá je tu napísaná, je, že nám očistí svedomie od mŕtvych skutkov v tom 14. verši 9. kapitoly, aby sme mohli slúžiť živému Bohu. A toto je úžasná, veľmi dôležitá vec. Na jednej strane sú mŕtvé skutky a na druhej strane je služba, život pre živého Boha. A toto je niečo, čo mnohí kresťania si potrebujú uvedomiť. A predovšetkým tradiční kresťania, ktorí veria od malička, chodia do cirkvi, chodia do kostola a nejakým spôsobom sa snažia zachovávať tie morálne normy, je potreba si uvedomiť tú veľmi dôležitú a oslobozujúcu vec. Lebo kresťania neslúžia nejakej ideológii alebo nejakému svetonázoru, nejakému ideologickému systému. Kresťania, a dávajte dobrý pozor, neslúžia cirkvi. My nie sme služobníci cirkvi, nejakej ľudskej organizácie. Dokonca kresťania neslúžia ani ľuďom, hoci my ľuďom slúžime tým, že im prejavujeme Kristovú lásku, ale my nie sme služobníkmi ľudí. Viete, komu slúžime? Slúžime živému Bohu. A tu by som chcel veľmi zdôrazniť to slovko živému. Lebo služba Bohu neznamená slepé následovanie nejakých pravd, ale služba Bohu znamená rozvíjanie vzťahu s Bohom tu na zemi a naplňanie Jeho vôle. Ako slúžime živému Bohu? No, kresťania majú niekoľko spôsobov, ako mi môžu slúžiť. Prvý spôsob je modlitba. Kresťan, keď sa modlí, prihovára sa za ľudí, prihovára sa za tento svet a dáva Bohu právo intervenovať tu na zemi. Boh rešpektuje slobodnú vôľu ľudí. Napríklad Boh veľmi ťažko bude konať v živote neveriaceho človeka bez toho, aby ten človek mu to dovolil. Ale keď ten človek mu to aj nedovolí, my keď sa za toho človeka prihovárame, tak Boh môže v prospech takého človeka intervenovať, zasiahnuť a preto je veľmi dôležité modliť sa. Je veľmi dôležité modliť sa za vládu, za v moci postavených, aj teraz v tomto zložitom čase, lebo keď to robíme, tak dávame Bohu právo zasiahnuť a intervenovať tu na zemi a najmä ak sú neveriaci vládcovia, ľudia, ktorí nemajú vzťah s Bohom, tak sú doslova odkázaní na modlitby Božieho ľudu, ktorí povolávajú Božiu prítomnosť do životov týchto štátnych úradníkov, prezidentov, premiérov, poslancov. Je to veľmi dôležitá vec, takže je to modlitba. Potom je to uctievanie, lebo vo vzťahu s Bohom my mu slúžime živému Bohu tým, že ho chválime, uctievame. Toto jednak vyvyšuje Boha a vyvyšuje jeho majestát tu na zemi, ale má to úžasný vedľajší efekt. A síce ten, že keď Boha uctievame a vyvyšujeme, tak prichádza do nášho života jeho prítomnosť a potom ešte lepšie môžeme mať s ním spoločenstvo. Ďalší spôsob, ako slúžime Bohu, je kázanie evanjelia. Vždycky, keď niekomu hovoríme o Kristovi, hovoríme mu svoje svedectvo, hovoríme mu evanjelium, slúžime živému Bohu, lebo Božou vôľou je, aby ľudia počuli evanjelium a obrátili sa. A samozrejme, živému Bohu slúžime aj tým, že budujeme cirkev. Lebo cirkev je Božia vôľa tu na zemi a my sa potrebujeme nasadiť pre prácu v cirkvi. Nie je to tak, že
teraz už by nebola doba cirkvi, že Boh by si používal len jednotlivcov. Je veľmi dôležité, aby telo Kristovo bolo pohromade, aby boli silné zbory, veľké zbory. Ale ako som povedal na začiatku, my neslúžime cirkvi, ale slúžime Pánovi tým, že budujeme cirkev, a to je zodpovednosťou každého jedného človeka. Takže boli sme očistení, naše svedomie bolo očistené od mŕtvych skutkov, to bol druhý bod, a tretí bod je, že môžeme slúžiť živému Bohu. Poďme sa pozrieť na ďalší bod, na bod číslo 4. Epištola Rímanom, 3. kapitola, obsahuje krásny 25. verš. Tu je napísané o Ježišovi Kristovi, ktorého Boh dal ako prostriedok zmierenia skrze vieru v jeho krvi. Čo to znamená? Je to trochu kostrbaté, aj ten grécky text je kostrbatý. Ja by som to voľne parafrázoval tak, že Boh dal Krista ako prostriedok zmierenia, ktoré je v jeho krvi a prijíma sa skrze vieru. Myslím si, že takýmto spôsobom, ak sa dobre pamätám, to prekladáme aj v našom novom preklade. A je to veľmi dôležité, lebo bez preliatia krvi by nebolo zmierenie s Bohom. A Kristova preliatá krv je asi jediná skutočnosť, ktorá nám môže garantovať to, že Boh nás príjme, lebo jeho preliatá krv nás uschopňuje a činí spravodlivými a tým pádom nás môže zmieriť s Bohom. Keď v Biblii čítame o Božom hneve, že Boží hnev sa zjavuje z neba proti každej neprávosti, tak zároveň potrebujeme čítať to, že my sme boli s Bohom zmierení. To znamená, vravím vám všetkým, kresťania, ľudia, za ktorých bola preliatá Kristova krv, ak ste prijali Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa, ak ste mu odovzdali svoje životy, tak potom vás viem ubezpečiť s absolútnou istotou, že Boh sa na vás nehnevá, ak je vo vašom živote prítomná Kristova krv, lebo Kristova krv nám dáva zmierenie. A to je úžasná vec. A ešte máme pred sebou tri body. Piatý bod, čo nám Kristova krv dáva, je to, že Kristova krv je prostriedkom novej zmluvy. Pri ustanovení Večere Pánovej Pán Ježiš zobral kalich a povedal: toto je krv novej zmluvy, alebo toto je nová zmluva v mojej krvi. Viete, Boh je Bohom zmluvy. Od začiatku ľudských dejín Boh svoj vzťah s človekom realizoval skrze zmluvy. Zmluva je určitý právny kontrakt, dohoda dvoch strán, kde sa tie dve strany zavezujú k tomu, že voči sebe sa budú správať na základe tej zmluvy. Každá zmluva obsahuje nejaké práva, nejaké povinnosti zmluvných strán a samozrejme aj benefity, ktoré vychádzajú z dodržiavania zmluvy, a sankcie, ktoré následujú, keď je zmluva porušená. To platí od začiatku ľudských dejín do dnešných dní. A v starej zmluve Boh uzavrel zmluvu s izraelským národom. Tá zmluva mala presne stanovené pravidlá, bol tam ustanovený systém obetí, bol tam ustanovený systém zákona, čo ľudia musia robiť, čo nesmia robiť. V prípade porušenia zákona bola možnosť vyhnúť sa Božiemu hnevu, tej sankcii, prostredníctvom tých obetí. A stará zmluva, písmo hovorí, že ten zákon bol daný na to, aby skrze neho prišlo poznanie hriechu do ľudskej rasy, aby ľudia vedeli, čo je dobré a čo je zlé. Ale nová zmluva, zmluva v krvi Pána Ježiša Krista, písmo hovorí, že je lepšia zmluva a prináša nám lepšie benefity. Ja vám teraz v krátkosti poviem tie zásadné rozdiely medzi starou a novou zmluvou. Napríklad podoba bohoslužby. V starom zákone bol prepracovaný systém bohoslužby, bol tam svetostánok alebo chrám, nejaké konkrétne miesto, kde prebiehala bohoslužba a bolo dosiahované zmierenie medzi Bohom a človekom. Ľuďom boli odpustené hriechy, ľudia vedeli prijať požehnanie, ľudia vedeli vyriešiť ten svoj duchovný deficit pred Bohom. A na druhú stranu, v Novej zmluve je tiež chrám. V Novej zmluve je ale živý chrám. Písmo hovorí, že je to chrám postavený z živých kameňov. Tými kameňmi sme my, ľudia veriaci v Pána Ježiša Krista, a spoločne, keď sa zídeme ako cirkev, sme chrámom, v ktorom je Boh uctievaný a kde Boh prebýva. Na druhú stranu písmo hovorí, že týmto chrámom je aj naše telo.
Naše fyzické tělo je nazývané chrámom Ducha Svatého a preto Boh, ktorý v období starej zmluvy prebýval vo svätyni svätých Jeruzalemského chrámu alebo Mojžišovho svetostánku, tak dneska v novej zmluve prebýva v chrámu ľudského tela. Duch Svätý veľmi túži prebývať v človeku a preto úlohou každého kresťana je byť naplnený Duchom Svätým. Duch Svätý prichádza na náš život a keď sme uverili v Ježiša Krista, môžeme byť naplnení Duchom Svätým, lebo Ježiš Kristus, písmo hovorí, je ten, ktorý krstí Duchom Svätým, to znamená ponára do ducha, naplňa duchom a my môžeme byť plní Ducha Svätého. So všetkým, čo k tomu patrí, s prejavmi Ducha Svätého, ako je modlitba v jazykoch, ako sú proroctvá, ako sú dary jazykov, ako sú zázračné uzdravenia, skutky viery a ďalšie veci, toto všetko nám dáva Duch Svätý a hlavne spoločenstvo so sebou samým. Takže stará zmluva, tam bol fyzický chrám, kde človek musel prísť. V novej zmluve je chrámom cirkev, spoločenstvo a osobná bohoslužba, ktorá je veľmi dôležitá. A teraz poďme k inému aspektu rozdielov medzi starou a novou zmluvou. Ide o kňažskú službu. V starej zmluve bolo Áronovské kňažstvo. Boli to levíti. A boli to takí, povedal by som, ľudskí prostredníci medzi Bohom a človekom. Obyčajný človek, obyčajný Izraelčan potreboval na to, aby sa dostal k Bohu, potreboval kňazskú službu, aby sa medzi neho a Boha niekto postavil, akýsi prostredník. A je veľmi zaujímavé, že nová zmluva je postavená celkom ináč. Možno to pre vás bude šokujúce, ale v novej zmluve neexistujú kňazi. To si vymysleli ľudia postupom času. Že aj do historických cirkví sa dostal pojem kňaza. Ale keď sa pozrieme do Biblie, keď sa pozrieme do Novej zmluvy, apoštol Peter píše, že všetci veriaci sú kráľovským kňazstvom. Ale čo je dôležité, v Novej zmluve je jeden veľkňaz, ktorého list Židom, z ktorého sme pred chvíľkou čítali, nazýva veľkňazom podľa poriadku Melchisedecha a tým je Ježiš Kristus. Ježiš Kristus je jediný prostredník medzi Bohom a ľuďmi a keď človek nadviaže vzťah s Ježišom Kristom, tým, že v neho uverí ako v svojho pána a spasiteľa, nepotrebuje iného prostredníka. Medzi neho a Boha sa nemusí už nikto postaviť. A my sami sme to duchovné kráľovské kňazstvo, ktoré obetuje obete, ale v novej zmluve sú to celkom iné obete. Sú to obete chvály, uctievania, je to náš posvetený a pánovi odovzdaný život. A to je veľmi dôležitá vec. Čiže ďalší zásadný rozdiel medzi starou a novou zmluvou Áronovské kňazstvo versus veľkňaz podľa poriadku Melchisedechovho a všeobecné kňazstvo veriacich. Ďalší aspekt, na ktorý sa môžeme pozrieť, sú napríklad morálne normy. To, čo je dobré a čo je zlé. V starej zmluve to bol zákon. Bola to Tóra, Mojžišov zákon. A keby sme to mali zovšeobecniť, boli to určité vonkajšie normy. Normy, ktoré boli spísané a zvonka tlačili na človeka, ktorý ich musel poslúchať. V novej zmluve sa naplnilo proroctvo proroka Jeremiáša z 31. kapitoly Jeremiášovho proroctva, kde hovorí, že v posledných časoch Hospodin uzavrie zmluvu so svojim ľudom a už nebudú jeden druhého učiť, že poznaj Boha, ale všetci ho budú poznať. A Jeremiáš hovorí, že Boh napíše svoj zákon, svoju Tóru na mesité dosky ľudských srdc. A to je fantastická vec. Čiže keď človek uverí v Pána Ježiša Krista a mnohí majú túto skúsenosť, ktorá to potvrdzuje, tak Boh sa dotkne srdca človeka. Boh sa ho dotkne a napíše na srdce človeka, čo je dobré a čo je zlé. A človek intuitívne vie, čoho sa má vyvarovať a intuitívne vie, čo treba robiť. Je veľmi zaujímavé, keď človek stretne s Kristom, že z ateistu sa stane človek, ktorý obľubuje modlitbu, ktorý obľubuje spoločenstvo s Bohom. Z človeka, ktorý mal záľubu v nejakých hriešných veciach, odrazu sa stane človek, ktorý k tým istým veciam má odpor. A táto zmena niekedy je niečím, čo spôsobuje veľké otázniky v okolí toho daného človeka, ako je možné, že človek sa doslova zo dňa na deň dokáže takto zmeniť. Ale je úžasnou vecou, že v novej zmluve zákon je napísaný v nás a Boh nás mení zvnútra von. Najskôr pracuje s našim srdcom, mení naše srdce
Začalo to už tým, keď sme sa narodili znovu, skrze obrátenie k Ježišovi Kristovi. A táto sila, táto moc vie premeniť celý náš život, ak dávame priestor Duchu Božiemu, ktorý je v nás. Takže v starej zmluve bol zákon, ktorý zvonka hovoril, toto musíš, toto nesmieš. V novej zmluve je vnútorný zákon, ktorý nás povzbuzuje a púdi robiť dobré veci a vystrihá nás pred zlými vecami. Takže krv Kristova je prostriedkom tejto novej zmluvy. Možno ešte dve veci. Čo sa týka nádeje, tak v starej zmluve bola nádej. Ľud starej zmluvy očakával, a síce očakával príchod Mesiáša. Ľud novej zmluvy verí, že Mesiáš už prišiel, ale opäť očakáva druhý príchod Mesiáša. A je fascinujúce, že pri druhom príchode Pána Ježiša Krista sa naplní aj to mesiášske očakávanie Izraelcov, Židov, a očakávanie kresťanov na druhý návrat, nebo druhý príchod na návrat Pána Ježiša Krista. Poďme sa pozrieť na ďalší bod, už predposledný. Kristova krv nám dáva víťazstvo nad Satanom. V knihe Zjavenia je napísaná v 12. kapitole táto pasáž. Zjavenie 12, 10 až 11. Na to som počul mohutný hlas z neba. Teraz nastala spása, moc i kráľovstvo nášho Boha a vláda jeho pomazaného, lebo bol zvrhnutý žalobca našich bratov, ten, čo na nich dňom i nocou žaloval pred našim Bohom. Ale oni nad ním zvíťazili pre baránkovú krv a pre slovo svojho svedectva. A nemilovali svoj život tak, aby sa zlakli smrti. Kniha Zjavenia opisuje posledné časy. Opisuje cirkev, ktorá zápasí so silami Antikrista. Ján tu opisuje to, že existujú dva spôsoby, ako poraziť diabla, ako poraziť toho žalobcu, ktorý neustále sa snaží dostať kresťanov pod odsúdenie a obvinenie. Je tu napísané, že je možné ho poraziť skrze baránkovú krv a slovo svedectva. Slovo svedectva sú naše slova. Vždycky, keď hovoríme to, čomu veríme, tak svedčíme o pravdivosti Božieho slova. Aj pred neveriacimi ľuďmi, keď sa priznávame k Ježišovi Kristovi a hovoríme o ňom, je to úžasný nástroj na to, ako poraziť zlého. Ale krv baránka Božieho Ježiša Krista, keď v ňu veríme a keď ju vierou prijímame a privlastňujeme si ju a kladieme ju na svoj život, tak nám dáva úžasné výsadné postavenie. A síce, že sme nedotknutelní pre diabla a vieme ho poraziť v každej oblasti nášho života. A poďme sa pozrieť na posledný, 7. bod, ktorý som si dneska pre vás pripravil. Kristova krv totiž nám umožňuje prístup do prítomnosti samotného Boha. Opäť budeme v liste Židom a budem čítať z 10. kapitoly 19. až 23. verš. Bratia, keď teda máme smelú dôveru vojsť skrze Ježišovu krv do svätyne, po novej a živej ceste, ktorú nám otvoril cez oponu, čiže cez svoje telo, a keď máme veľkého kňaza nad Božím domom, pristúpme s úprimným srdcom, v plnej istote viery, so srdcom očisteným od zlého svedomia a s telom umytým čistou vodou. Neochvejne sa pridržajme nádeje, ktorú vyznávame, lebo ten, čo nám dal prislúbenia, je verný. Amen. Čo je tu napísané? Úžasná vec, že skrze Ježišovu krv máme smelú dôveru vojsť do svätyne. Čo tým myslel autor? Svätyňa svätých, bolo miesto, kde mohol iba raz za rok vojsť najvyšší izraelský kňaz v období starej zmluvy. Bolo to na sviatok Jom Kippur, kedy, keď to poviem takým našim jednoduchým jazykom, vybavil zmierenie medzi Bohom a izraelským ľudom. Raz za rok tento obrad robili. A svätyňa svätých bola absolútne neprístupné miesto, lebo Boh je taký svätý, že v jeho blízkosti neobstojí nič nečisté, nič nedokonalé. A veľkňaz iba za použitia veľmi prísnych obradov a očisťovania, on vchádzal do svätyne svätých a nebolo vôbec isté, že to prežije, lebo keby na ňom Boh našiel nejakú vadu, tak padol by na mieste mŕtvy.
preto mal k nohe priviazaný povraz, za ktorý by ho potom jeho asistenti vyťahli, keby takto padol vo svätyni. A to, či žije alebo nežije, vedeli určite podľa toho, či zvonia zvončeky, ktoré mal na svojom odeve pripevnené. Svätyňa svätých je neprístupné miesto. Je to samotná Božia prítomnosť. A obeť Pána Ježiša Krista je fascinujúca a jej dôsledky sú ďaleko siahle práve v tom, že obyčajným veriacim, hriešnikom, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista a boli očistení jeho krvou, tak táto krv umožňuje vstupovať do spoločenstva s Bohom. A to je niečo, k čomu by som vás chcel veľmi povzbudiť. Každé jedno Božie dieťa, každý kresťan, či sa obrátil dneska, včera, alebo pred 30 rokmi, každý jeden má právo na to vstupovať do Božej prítomnosti a mať spoločenstvo so samotným Bohom. Toto je ten najvyšší benefit novej zmluvy. Minule som hovoril niečo o večnom živote a povedal som, že večný život nie je len život, ktorý sa nekončí, ale že večný život má svoju kvalitu. Že to znamená spoznávať Boha, spoznávať Otca a toho, koho poslal Ježíša Krista. Spoznávať skrze blízke spoločenstvo. A ja vám chcem povedať, že kresťan, ktorý toto nerobí, tak sa pripravuje o strašne veľa vo svojom živote. A naopak kresťan, ktorý má pravidelné a intenzívne spoločenstvo s Bohom, tak jeho viera rastie. A aj v tom pohnutom čase, v akom sa teraz nachádzame, kedy sa ľudia boja, tak práve skrze spoločenstvo s Bohom my sa môžeme stávať silnejšími a silnejšími ľuďmi. A je úžasné, že práve toto nám priniesla drahá a vzácná krv Pána Ježiša Krista. Krv, ktorá bola tou najväčšou hodnotou vo vesmíre, lebo predstavovala položený život Božieho Syna, Boha, ktorý sa stal človekom. A táto preliatá krv, ak v ňu veríme, ak čítame Bibliu a veríme všetkým tým veciam, tak tieto veci sa v našom živote stanú realitou. Písmo nás tu povzbudzuje, aby sme pristupovali k Pánovi so smelou dôverou. Smelá dôvera nie je sebaistota. Nie je to arogantné pristupovanie k Bohu, Bože, ja som tu a kto je viac ako ja mám právo, ja mám nárok byť pred Tebou. Nie, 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 to je smelá dôvera. To je dôvera vyplývajúca nie z našich kvalít, ale z toho, čo pre nás urobil Boh. A keď to vieme, že máme veľkého kňaza nad Božím domom, tak môžeme pristúpiť s úprimným srdcom. Nemusíme si vôbec na nič hrať pred Bohom. Môžeme pristúpiť v plnej istote viery, bez pochybnosti, či nás Boh príjme alebo nepríjme. Môžeme pristúpiť so srdcom očisteným od zlého svedomia a s telom obmytým čistou vodou. A toto je úžasná vec. Celá tá pasáž je zakončená tvrdením, že ten, ktorý nám dal prislúbenia, je verný. Všetko, čo Boh vo svojom živote, vo svojom slove zaslúbil, tak to všetko my môžeme vo svojom živote zažiť. Kristova krv získala nám večné vykúpenie, očistila naše svedomie od mŕtvych skutkov a naše životy odteraz dávajú zmysel. Kristova krv spôsobila, že môžeme slúžiť živému Bohu. Kristova krv nám priniesla úplné zmierenie s Bohom. Kristova krv je prostriedkom novej zmluvy, ktorá je o toľko lepšia ako tá stará. Kristova krv nám dáva víťazstvo nad Satanom spolu so slovom nášho svedectva a Kristova krv nám umožňuje prístup do Božej blízkosti. Bratia a sestry, využijme to, tešme sa z toho, hľadajme Božiu prítomnosť, hľadajme ju spolu, keď si voláme a modlíme sa po telefóne alebo sa spojíme prostredníctvom rôznych aplikácií, doma, keď sa zídu rodiny, hľadajme Božiu prítomnosť. Lebo ak nás niečo vie uzdraviť, ak nás niečo vie ochrániť, nielen pred hriechom, ale pred jeho dôsledkami, opäť je to Božia prítomnosť, miera Božej slávy v našich životoch. A ja vám to chcem zo srdca zaželať a poďme sa teraz spoločne ešte raz pomodliť za to, nech tieto veci sa v našich životoch naplnia. Drahý nebeský Otče, ďakujeme Ti za to, že si poslal svojho Syna na tento svet. Ďakujeme Ti za to, že trpel za naše hriechy. Ďakujeme Ti za to, že položil svoj život. A ďakujeme Ti za to, že
On môže byť v našom živote prítomný skrze vieru, že sme ho mohli prijať, že sme ho mohli uveriť. A ďakujeme Ti za moc Jeho preliatej krvi. Pane, veríme v Kristovú krv. Veríme v jej moc. Veríme v to, že keď je prítomná v našom živote, keď sme uverili v Krista, že vie úplne očistiť a posvetiť náš život. Ďakujeme Ti za večné vykúpenie, ktoré nám získala. Ďakujeme Ti za to, že nás dokonale očistila, zmierila s Bohom. Ďakujeme Ti za to, že môžeme zažívať všetky tie benefity novej zmluvy a ďakujeme Ti za to, že krvou baránkovou my môžeme porážať zlého a že Tvoja krv nám zabezpečila vstup do svätyne, do Tvojej blízkosti. Pane, veľmi potom túžime, nech tieto veci sa posilnia v našich životoch a daj nám silu aj do týždňa, ktorý teraz žijeme. Požehnaj nás, posilni nás a konaj v našom živote svoje dielo. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, ešte vám chcem pripomenúť, že ak máte nejaké dotazy, môžete nám písať. Ak viete v Brezne o nejakých potrebných ľuďoch, ktorým by sme mohli dojsť nakúpiť, naši mládežníci rádi prídu nakúpiť starým ľuďom, ktorí teraz je treba, aby zostávali doma, tiež nám napíšte. Ešte pripomínam e-mail brezno@milost.sk a tiež vás chcem poprosiť, aby ste nás aj naďalej podporovali finančne. Viete, že keďže sa nestretávame, nemáme zbierky a práve preto je dôležité, aby sme vedeli aj takto na diaľku darovať. A viete, že ochotného darcu miluje Boh a Boh vidí do srdca človeka. Tak ak máte túžbu podporiť našu prácu, podporiť kresťanské spoločenstvo v Brezne, môžete poslať na číslo nášho účtu ľubovoľnú částku. Potešíme sa každému euru a nech vás Pán požehná. Práve teraz môžete vidieť na obrazovke aj číslo účtu, takže to je jediné číslo, ktoré potrebujete poznať a to druhé číslo, čiastku, akú nám pošlete, záleží úplne od vás. Ďakujeme vám a ja sa vám opäť prihlásim v nedeľu ráno o 10:00. Pán vás žehnaj a nech s vami je Jeho prítomnosť a nech moc krvi Kristovej naplňa vaše životy. V mene Pána Ježiša Krista. Amen.